Dobrý deň, v tomto krátkom videu si predstavíme tzv. iSystems, ktoré ponúka spoločnosť AMP svojim klientom. To znamená, pokiaľ máte o ne záujem, treba ísť na našu webovú stránku, nájsť si položku Autotrading a v tejto položke iSystems. To znamená, kliknete si na ňu a otvorí sa nám časť webovej stránky, ktorá ponúka tieto automatizované systémy, ktoré môžu mať naši klienti a môžu ich používať pri obchodovaní live. Upozorňujem, tieto systémy nie sú určené k demo tradingu, ale len k live tradingu. To znamená, potrebujete mať otvorený u nás účet s určitým obsahom alebo objemom financií. Z tohto zoznamu si môžete vybrať systémy, ktoré vás zaujímajú. To znamená, musíte byť samozrejme nalogovaní, aby ste to mohli mať k dispozícii. Ja vám ukážem momentálne, ako sa tieto systémy filtrujú. To znamená, máme tu dve položky. To znamená, môžete si nastaviť danú tabuľku, vyberiete si požadované parametre, ktoré chcete. Ja tu meniť nič nebudem, takže nechám to tak, ako to je. A máme tu filter systémov, to znamená, pokiaľ si na to klikneme, tak tu máme základné systémy, základný filter na tieto systémy, ktorý prvý je rýchly filter a druhý je filter, ktorý sa dá nastavať podľa vašich požiadaviek. To znamená, z tohto zoznamu si môžete vybrať jednotlivé parametre, podľa ktorých chcete prefiltrovať dané systémy, aby ste videli, aké majú požiadavky, aké majú parametre, prípadne aké sú požiadavky na objem financií, aké je ich profitabilita, prípadne straty a podobne. Ja vyberiem, povedzme, príklad obchodovaný market. Klikneme si, ktoré chceme vybrať, dáme si tam, povedzme, IS, dáme si tam CL, ROPU, to znamená, môžete si to vybrať podľa vlastných požiadaviek, klikneme Add, klikneme OK. A máme vybraný filter, máme filtrované vlastne systémy, ktoré sa zaoberajú obchodovaním IS, to znamená S&P 500 a ROPY. V tejto základnej tabulke vidíme názov systému, vidíme, aký market obchoduje, vidíme typ developera a podobne, to znamená, máme tu požadovaný kapitál, minimálny kapitál, môžete si na to kliknúť, to znamená, momentálne sa nám to vyfiltruje. Momentálne máme k dispozícii ROPU, keď klikneme znova, budeme mať IS. Požadovaný kapitál, môžeme si kliknúť, to znamená minimum, ktoré potrebujete na vstup do týchto systémov je 1100 dolárov, maximum budeme mať 17 000 dolárov a podobne. Môžete si to prezrieť, prefiltrovať podľa vlastných požiadaviek. Pokiaľ máte o tieto systémy záujem, je potrebné, aby ste vyplnili následovný formulár, to znamená klikneme si v hornej tabulke Sign up today. A otvorí sa nám tabuľka, kde máme popis, čo treba všetko robiť, kde si treba uviesť vaše meno, číslo účtu. Pokiaľ nemáte číslo účtu, tak si otvoríte, to znamená, potrebujete si založiť účet, pretože tieto systémy fungujú len na existujúcich účtoch, alebo môžete si otvoriť ako podúčet. To znamená, je to len pre daných klientov, ktorých máme, a pokiaľ chcete obchodovať, musíte mať u nás otvorený účet. Ako vidíte, tak minimum na to, aby ste mohli vstúpiť a obchodovať do týchto systémov je 1000 dolárov na vašom účte. Ostatné požiadavky a parametre, pokiaľ budete mať nejaké otázky, ma môžete kontaktovať priamo na môj e-mail, prípadne na Skype.